90 miliárd eur. Toto číslo práve vyslovila žena, ktorú nikto nepoveril právom nakladať s vašimi peniazmi. Európska únia poskytuje Kievu 90 miliárd eur na 2 roky. 55 z nich plynie už v tomto roku. Prvá tranža, približne 3,5 miliardy, má doraziť do Kieva do konca júna. A práve v tej istej chvíli, keď von der Leyenová rozdáva cudzie peniaze pod potlesk, deje sa v Poľsku niečo, o čom v bruselských kanceláriách radšej mlčia. Dvaja najvyšší parlamentní predstavitelia krajiny, ktorú si Brusel po celé 10 ročia predvádzal ako vzorový príklad, hovoria priamo. Sme pripravení zablokovať celú túto slávnosť. A majú na to právo. Skôr než sa rozhodnete, že je to opäť nejaká hádka niekde ďaleko na východe, vypočujte si, čo sa za tým skrýva. Lebo pod peknou kulisou historického okamihu sa odvíja kríza, ktorá môže pohrabať celý zámer. A na vine bude konkrétna žena s konkrétnym priezviskom. Tu je portrét človeka, ktorý dnes rozhoduje o európskych peniazoch. Von der Leyenová letí do Luxemburgu s tvárou víťazky. Otvára prvý rokovací blok o vstupe Ukrajiny do Európskej únie. Rozpošle slávnostné listy o historickom míľniku. A zároveň oznamuje nové miliardy pre Kiev, ako by tieto peniaze padali z neba. Najprv jedna suma, potom iná, potom ďalšia. A o všetkom rozhoduje niekto, za koho ani jeden Európan osobne nevolil. Pozrime sa úprimne, kto táto žena je. Ursula von der Leyenová stojí na čele Európskej komisie, orgánu, ktorý tvorí pravidlá pre 500 miliónov ľudí. Na toto miesto ju však nikto nevolil. Dosadili ju zákulisné dohody uzavreté v úzkych stranicko-politických kruhoch. A teraz táto dosadená, nezvolená úradníčka rozhoduje o tom, koľko desiatok miliárd má odísť do inej krajiny. Zapamätajte si tento portrét, pretože o chvíľu uvidíte, ako tento istý človek, schopný okamžite nájsť miliardy pre Kiev, náhle stráca dar reči, keď sa jej najbližší spojenec začne hlasito ozývať. Sledujte, čo sa práve odvíja. 15. júna sa v Luxemburgu otvoril prvý rokovací blok s Ukrajinou. O 3 dni neskôr, 18. a 19. júna, sa v Bruseli zídu lídri všetkých 27 členských štátov, aby si tento míľnik pripomenuli a rozhodli, čo ďalej. Predseda Európskej rady Antonio Costa už rozoslal listy. Historický míľnik, potlesk, opona. Von der Leyenová hľadí na to všetko očami triumfátorky. Jej dlhoročný hlavný protivník, Viktor Orbán, v apríli prehral voľby v Maďarsku. Peter Maďar prisahal do úradu v máji a Maďarsko, ktoré roky blokovalo akýkoľvek pohyb vpred, konečne zdvihlo nohu z brzdy. Zdá sa jej, že posledná prekážka zmizla a stroj rozšírenia sa rozbehol. Len jednu vec si neželá všimnúť. Miesto nepríjemného hlasu, ktoré roky zaujímal Orbán, okamžite obsadila Varšava. A práve tu začína to zaujímavé. 7. júna zverejnil podpredseda poľského sejmu Piotr Zgorzelski krátky a ostrý text. Dôležitý detail. Zgorzelski nie je opozícia. Patrí do PSL, strany vládnej koalície Donalda Tuska. Jadro jeho slov je jednoduché. Vstup Ukrajiny v jej súčasnej podobe znamená koniec poľského poľnohospodárstva. Ukrajinské agrárne korporácie hospodária na obrovských plochách najúrodnejšej pôdy na svete a jednoducho rozdrtia poľských producentov. Poľsko preto musí uplatniť tvrdé, nekompromisné veto. A pridáva vetu, ktorá mnohé objasňuje. Ukrajina sa správa čoraz sebavedomejšie a považuje sa za hlavnú mocnosť regiónu. Hoci touto hlavnou mocnosťou by podľa neho malo zostať práve Poľsko. O niekoľko dní sa pridá druhý podpredseda parlamentu, Krzysztof Bosak, predseda strany Konfederácia. Formuluje podmienky, bez ktorých sa Poľsko vôbec nezúčastní rokovaní. Zamyslite sa nad tým, ako je to povedané. Nie podmienky pre súhlas. Podmienky dokonca na to, aby sa vôbec začalo o čomkoľvek rozprávať. Poprvé. Kiev musí oficiálne prestať oslavovať organizácie, ktoré sú v poľskej historickej pamäti spojené s masovým vyvražďovaním poľských občanov počas druhej svetovej vojny. Po druhé, plné odblokávanie otázky exhumácií poľských obetí zablokovanej z ukrajinskej strany od 90. rokov. Po tretie,
Skutočné práva poľskej menšiny na ukrajinskom území. Bez toho, hovorí Bosak, nie je čo riešiť. Opýtajte sa teraz sami seba. Sú to marginálni aktivisti s transparentmi? Nie. Sú to dvaja muži, ktorí zastávajú druhé najvyššie posty v parlamente štátu s právom veta. Jeden pochádza z vládnej koalície, druhý je predsedom veľkej opozičnej strany. K ním možno pripojiť tretieho. Poľský prezident Nawrocki verejne vyhlásil, že nepodporí ani vstup Ukrajiny do EÚ, ani do NATO. Jediný hlas proti stačí na to, aby zastavil akékoľvek ďalšie rozhodnutie o rozšírení, keďže takéto rozhodnutia sa príjmajú jedine jednomyselne. To už nie je len parlamentný šum v pozadí. Je to systémový tlak z viacerých strán naraz. Čo stojí za ich slovami, nie je ťažké pochopiť, ak si dáme tú námahu a pozrieme sa zblízka. Problém s ukrajinským poľnohospodárstvom je absolútne reálny. Ukrajina disponuje niektorými z najväčších zásob úrodnej pôdy na planéte. Poľskí farmári pred niekoľkými rokmi traktormi blokovali hranice, pretože ukrajinské obilie stláčalo ceny na domácom trhu. A dotácie, s ktorými poľské poľnohospodárstvo rátalo, by museli byť pri príchode ďalšieho obrovského člena prerozdelené odznova. Navyše Poliaci vnímajú hlbokú nespravodlivosť. Poľsko samo vstupovalo do Európskej únie cez tvrdé prechodné obdobia, cez kvóty, cez roky obmedzení. A pre Ukrajinu sa zdá, že sa pripravuje obchádzka okolo všetkých týchto mechanizmov. Prečo jej môže to, čo nám bolo zakázané? Na túto otázku Brusel odpoveď nemá. K poľnohospodárskemu sporu pribudol diplomatický škandál, ktorý v Bruseli predstierali, že si nevšimli. No ukázal sa byť skutočným sudom strelného prachu. Na konci mája Zelenský podpisuje dekrét. Vojenskej jednotke špeciálnych operácií sa udeľuje čestný názov po organizácii, ktorú Poľsko považuje za zodpovednú za masové vyvražďovanie poľských občanov počas druhej svetovej vojny. Ukrajinská strana to interpretuje ako obnovu historických vojenských tradícií. Poľská strana to zažíva ako verejnú facku. Pašalská reakcia prišla okamžite. Prezident Nawrocki oznámil zámer odňať Zelenskému Rad Bieleho orla, najvyššie štátne vyznamenanie krajiny. Ukrajinský veľvyslanec bol predvolaný na ministerstvo zahraničných vecí na vysvetlenie. Minister vnútra Tomáš Siemoniak označil Zelenského rozhodnutie za katastrofu. Práve preto, že podkopáva dôveru poľskej verejnosti v čase, keď je táto dôvera nanajvyš potrebná. A teraz, kľúčová otázka celého tohto príbehu. Čo na to povedala Ursula von der Leyenová? Čo povedala Kaja Kallasová, najvyššia diplomatka Európskej únie, koordinátorka zahraničnej politiky 27 krajín? Nič. Hrobové ticho. Žiadne vyhlásenie, žiadny rozhovor s poľskou stranou, ani najmenšie uznanie, že najbližší spojenec Ukrajiny sa práve ocitol v otvorenom konflikte s Kyjevom. Miliardy pre Kyjev sa našli okamžite. Slová pre spojenca žiadne. Poľský škandál zapadá do tej istej logiky, ktorú von der Leyenová predvádza znova a znova. Vyhlásiť problém za neexistujúci znamená nemusieť sa ním verejne zaoberať. Nedávno je šéf-diplomatka Kallasová sama pred novinármi priznal, že o dôležitých rozhodnutiach spojencov sa dozvedá z novín, nie z rokovaní. Toto nie sú poruchy systému. Toto je ten systém. Porovnajte sami. Keď bolo treba tlačiť na Orbána, Brusel nachádzal slová okamžite. Zmrazili sa viac ako 22 miliard eur, spustili sa špeciálne procedúry, bol vyhlásený za hrozbu pre demokraciu. No keď prepukol škandál medzi dvoma proeurópskymi krajinami, ticho. Poľsko bolo vždy tá správna krajina. A teraz sa rozhodli jeho námietky jednoducho prehliadnuť, namiesto toho, aby sa s nimi úprimne vysporiadali. Toto nie je diplomácia, toto je správa reputácie. A tu vystáva oveľa väčšia otázka. Pozrite sa bližšie na to, ako títo ľudia fungujú. Orbán prehral voľby, Brusel jasá. A na druhý deň nový maďarský premiér Magyar vyhlasuje. Ak zavolá Putin, zdvihne telefón a požiada ho, aby zastavil vojnu. Brusel mlčí. Pretože tento je teraz ten správny. Ten istý čin, presne opačná reakcia. Nezmenila sa politika, zmenil sa iba nálepo. Toto nie je diplomacia, je to čistý PR, zabalený do pekných slov o spoločných hodnotách.
A pozrite sa na záťaž, ktorú Poľsko skutočne nesie. Viac ako 1 000 000 ukrajinských utečencov, priame vojenské výdavky, permanentné napätie na hraniciach. A číslo, ktoré takmer nikto nevysloví náhlas. 69% ukrajinských utečencov v produktívnom veku v Poľsku pracuje, v porovnaní s 25 až 30% v Nemecku. Poľsko zvláda situáciu lepšie ako bohaté Nemecko a pritom počúva z Kieva čoraz sebavedomejší tón. Poľskí politici kladú otázku, na ktorú Brusel nemá odpoveď. Ak sa Kiev správa takto už teraz, keď je len kandidátskou krajinou a naliehavo potrebuje poľskú podporu, čo príde po vstupe, keď všetky páky nátlaku zmiznú? Úplne oprávnená otázka. Nepočuť ju od nepriateľa Ukrajiny, ale od jej najbližšieho suseda a spojenca. Vráťme sa k tomu, čo sa dnes odohráva. Prvý rokovací blok sa volá Základy. Zahŕňa právny štát, ľudské práva, demokratické inštitúcie. Podľa údajov samotnej Európskej komisie Ukrajina splnila asi 15% potrebných reforiem v tomto bloku. 15. A k tomu slávnostné tlačové konferencie a desiatky miliárd. Pritom skutočné rokovania o vstupe nie sú záležitosťou rokov. Sú záležitosťou 10 ročí. Turecko začalo podobný proces v polovici 2000 rokov a dodnes zostáva kandidátom bez vyhliadok. 20 rokov v čakárni. To je skutočná cena týchto pekných slov. Von der Leyenová to všetko predáva ako víťazstvo. Pekný obal. Len v ňom niet miesta ani pre poľských parlamentárov, ani pre skutočné záujmy poľnohospodárov, ani pre historickú pamäť, ktorá nezmizne len preto, že ju niekto ignoruje. Poľská kríza nespadla z neba. Konkurencia v poľnohospodárstve bola zrejmá ešte vtedy, keď traktory blokovali hranice. Historické nezhody medzi Varšavou a Kievom sú stará a dobre známa téma. Všetko ležalo na povrchu. A nikto v bruselských kanceláriách sa nenamáhal vybudovať normálny dialog skôr, než to vybuchlo. Brusel vie reagovať. Predvídať Brusel nevie vôbec. Namiesto dialógu, slávnostná tlačová konferencia, pekné slová o historickom okamihu a úplné mlčanie o tom, že dvaja najvyšší parlamentári najväčšej krajiny východnej Európy verejne vyhlásili pripravenosť zablokovať celý proces. Vráťme sa k ich slovám. V nich je celá podstata. Bosak to sformuloval bez okolkov. Toto nie sú podmienky nášho súhlasu, ale podmienky na to, aby sme vôbec začali rozhovor. Takýmto jazykom sa nevyjednáva. Takýmto jazykom sa hovorí, keď chcete, aby vás konečne niekto počul. Zgožďalský hovoril o tvrdom, nekompromisnom vete. Nie o znepokojení, nie o žiadosti o záruky. O vete. A na čom si von der Leyenová záleží? Len na jednom. Na svojom osobnom odkaze. Na tom, že práve za jej éry sa začali oficiálne rokovania s Ukrajinou. Na riadku v učebnici, nie na tom, čo sa odohráva v chodbách poľského parlamentu. Osobný odkaz úradníčky, ktorú nikto nevolil, sa ukazuje dôležitejší ako skutočné záujmy desiatok miliónov Európanov. Na samite 18. a 19. júna si lídri 27 krajín sadnú za stôl. Poľsko bude pri tomto stole. Poľsko s právom veta pri každom ďalšom rozhodnutí o rozšírení. Poľsko, ktorého prezident hodlá odňať Zelenskému najvyššie vyznamenanie. Poľsko, ktorého podpredsedovia parlamentu verejne žiadajú zastavenie celého procesu. Sledujte, čo sa stane v tomto týždni. Pretože to, čo von der Leyenová s takou istotou nazýva historickým momentom, hrozí, že sa zmení na historický krach. A nestane sa to v Moskve, nie vo Washingtone, v Poľsku. U najbližšieho suseda, ktorého jednoducho odmietala počúvať celý ten čas.